Pudlíkom z Aničky Košice, po nej sa pripraví Jana Ždilová, Adina Furmanová, Dada Bednáriková a Dominika Kočišová. Už dobehali dneska? Hej, konečne. Ale som posledný raz krátko zabehla. Černé zóny máš. Odmietnutie po slušnosti pri nábehu do tunela. Iba v slalome. A diskvalifikácia. Absolvent prerušil prácu na parkúre. Vyslovene sa dotkol psíka, čo znamená samozrejme diskvalifikáciu pre tento tým. Aj keď nám len tak nabehol na tú kladinu. Tak, máme ich celý.